Do Martinského skanzenu sa ešte na niekoľko minút vrátime. Počas dvoch dní minulého týždňa sa práve jeho čarovné a autentické prostredie typickej slovenskej dediny stalo dejiskom nakrúcania životopisného historického výpravného filmu o živote generála Milana Rastislava Štefánika. Film s názvom Generál má mapovať osudy slovenského astronóma, fotografa vojenského letca, francúzskeho armádneho generála a hlavne muža, ktorý sa výrazne pričinil o vznik samostatného Československa, Milana Rastislava Štefánika. Na budúci rok v máji navyše uplynie presne 100 rokov od leteckej nehody v Ivanke pri Dunaji, pri ktorej Štefánik zahynul. Sa nenakrúca len film, ale nakrúca sa aj trojdelná verzia pre slovenskú televíziu, takže to bude jeden kinofilm zhruba 120-110 minútový a 3x 55 minút verzia. Zámerom celého projektu je zachytiť jednak dramatickú dobu, v ktorej Štefánik žil, ale aj psychológiu veľkej osobnosti v zásadných zlomových dejinách. Už aj vzhľadom k tomu, že sa Štefánik pohyboval v čase formovania dnešnej Európy, jeho osud je mimoriadne zaujímavý. V Martine v skanzene sme kvôli tomu, že dobových interiérov už nie je toľko na Slovensku, ktoré by si nevyžadovali nejaké výraznejšie úpravy. To znamená, že my sme exteriér tohto prostredia, ktorý práve nakrúcame dnes, nakrúcali v Košariskách na autentickom prostredí, kde Štefánikovci žili. Ale tie interiéry sa nedajú prispôsobiť už, pretože je tam stála expozícia múzea. To znamená, že interiéry napríklad v tomto momente fary v Košariskách nakrúcame v skanzene v Martine. Múzeum slovenskej dediny neoslovilo len autorov filmu o generálovi Štefánikovi. Je všeobecne známe, že po tomto prostredí siahajú filmári pomerne často. Z tých najznámejších môžem spomenúť Perimbabu od Juraja Jakubiska, ktorá sa tu natáčala v 80. rokoch. Ďalej sa tu natáčal napríklad Kováč Corgoň, takisto aj medzinárodné produkcie ako napríklad Frankenstein alebo Vzkriesenie. A z tých posledných filmov, ktoré sa v Múzeu slovenskej dediny nakrúcali, to bol Tanec medzi črepinami. Film bude zachytávať život Štefánika od jeho 6 rokov až do smrti a prakticky toto všetko sa bude odohrávať práve v prostredí Martinského skanzenu. Aj vtedy, keď bol maličký, ako 6-ročný, aj keď bol 12-ročný a potom v priebehu svojich návštev na Slovensku. Takže je to vlastne až takmer do smrti. Posledný krát tu bol, keď na pohrebe svojho otca, ktorý tiež nakrúcame tu. Z tých miest, ktoré filmár využívali, to bol región Liptová a dnes v utorok natáčajú na Orave. Je to vlastne osadlosť z Hruština. Vo filme sa objavia nie len priestory nášho Martinského skanzenu, ale práve z Martina sú požičané aj niektoré kostýmy a dokonca vo filme si zahrajú aj niektorí Martinčania, zahrnutí do komparzu. Hlavnú postavu Štefánika si zahrá známy slovenský herec Milan Ondrík, no divák vo filme zazrie aj ďalšie známe tváre. Napríklad herec Ján Dobrík si zahrá ďalšieho významného dejateľa, doktora Milana Hodžu. Ešte počas castingov sa to rozoberalo, aký mali vzťah a prečo je teraz vôbec Hodža pripravený a taký nejaký odhodlaný ísť za Milanom a niečo od neho žiadať. Ale že či sa to ukáže aj v samotnom filme, tak to je ťažko povedať. V tejto chvíli. Že definitívna a finálna verzia scenáru ešte nie je. To znamená, že ja neviem v akých situáciách a koľko tých situácií vôbec bude, kde divák bude vidieť Hodžu. Takže ťažko je mi, aj pri tom natáčaní, pred chvíľkou som dával rozhovor o tom, že ako sa mi robí. No robí sa mi zatiaľ ťažko v tom, že neviem, aké je A, B, C a ja musím urobiť práve to B. Čiže neviem, čo je predtým, neviem, čo je potom. Takže je to čisto na dôvere režisér-herec, že mi vlastne povedia, akým spôsobom a prečo takto. Ja to vyskúšam a potom sa to už iba nejakým spôsobom ukoriguje. Premiéra historického veľkofilmu je naplánovaná na budúci rok pri príležitosti stého výročia od Štefánikovej tragickej smrti. Jeho meno je v súčasnosti skloňované viac ako inokedy, keďže práve on zohral tú kľúčovú úlohu pri vzniku prvej Československej republiky.